I don't know. It's a day of just kind of celebrating how God's been good to you throughout the year. Just all the time. So, yeah. Okay. I'm thankful for my friends, my family, for the opportunities I have in my life because of my family. And for just being alive. This year, to be celebrating my first Thanksgiving in Slovakia. Za život. Za liceum, Za liceum. Za priateľov, za rodinu. Za Zuzku. Za Zuzku. A za Vandu. No, že tak ešte. Ešte. Za Buba. Za Buba. No. Ja som vďačná. No za všetko som vďačná. Za kamarátov. Za rodičov, za rodinu, za všetko. Za liceum. Za liceum, keby nám zostalo tak, ako je. Keby som bola veľmi vďačná. Ja som vďačná za mojich priateľov a rodinu. Dobre. Za moje vzdelanie. Liceum. A komu by si chcela poďakovať na tvoje vzdelo? Komu by si chcela poďakovať na svoje vzdelanie? Hlavne pani profesorke. Ďakovej, Oktavcovej a jasne, že pani profesorke Sluškovej, to by som nemohla si odpustiť, pani profesorke Sluškova. Koľko ich vám je? Dobre. Vyrušuje ťa, furt otravuje ťa. Aj z toho kamaráta, ktorý sa im otravujú. Nevychované to je, drzlo to je. Prišli sme sa spýtať. Čo viete o vďaky zdaní? Ja, nič. A počuli nemajú to byť, počul som, nemajú to byť takí tí Pilgrim Fathers, čo sa tam doplavili a nemali čo jesť? Či to je niečo iné? Nemali čo jesť a Indiáni im nachytali tých Turkov, nie, tých Moriakov a oni ich potom zjedli a oni potom im boli za to vďační a potom im ďakujú a veľmi si to a zaďakovali im, takže ich skoro všetkých pohostili. Áno a viete ako slávia v Amerike tento deň? No jedia tých oných Moriakov. Turkov. Turkov. Dobre. No, ďakujeme. Dobre, no, a to už dajte pokoj. Pani prosím, viete, čo je 20.11? Neviem, čo je 20.11. Áno, áno, gratulujeme, správna odpoveď. Viete, čo je 20.11? No čo? To party. Burky party. Áno. That you got to find a new